Poruchy príjmu potravy sú závažné psychické ochorenie, ktoré najčastejšie vzniká v detstve, ale pokiaľ sa nelieči, pretrváva až do dospelosti. Jedná sa o spektrum, ktoré zahrňa viaceré diagnózy. Tieto diagnózy spája určitá forma manipulácie s jedlom, a to či už vo forme hľadovania, obmedzovania sa v jedle alebo prejedania, a zároveň neprimerané zaťaženie myšlienkami na jedlo a svoje telo. Človeka s poruchami príjmu potravy nevieme rozoznať len na základe jeho zovňajšku alebo hmotnosti, nakoľko môže mať podváhu, obezitu, ale aj hmotnosť v norme. Ochorenie sa týka mladých dievčat a chlapcov, ale aj dospelých žien a zrelých mužov. Nevznikajú ako pubertálny rozmer niekoho, kto volá po pozornosti, ani ako snaha potrestať rodičov, ale majú hĺbší neurobiologický a psychologický základ. Ochorenie však nie je ani vinou rodičov. Výchova a rodinné prostredie môžu ovplyvniť vznik poruchy príjmu potravy, ale zároveň sú rodičia práve tie osoby, ktoré môžu ochorenie podchytiť včas a vyhľadať odbornú pomoc. Pri liečbe poruch príjmu potravy je kľúčová včasná intervencia. Je vhodné všímať si 3 kategórie príznakov. Prvou kategóriou sú zmeny spojené so správaním, kedy dieťa mení svoje stravovacie návyky, vynecháva určité skupiny potravín, najčastejšie napríklad cukor, tuk alebo sacharidy. Zameriava sa výrazne na zdravý životný štýl, prípadne cvičenie. Môžeme si tiež všimnúť miznutie jedla, ak sa jedná napríklad o záchvatové prejedanie, či o odbiehanie do kúpeľne po konzumácii nejakého jedla. Druhou kategóriou sú fyzické zmeny, kedy môžeme sledovať zmeny alebo výkyvy hmotnosti, zimomravosť, únavu, nesústredenosť, padanie vlasov alebo nespavosť. Môže dojsť k zmene obliekania s cieľom napríklad zahriť telo. Treťou kategóriou sú zmeny spojené s prežívaním. Často nastupuje depresívne ladenie, smútok, vnútorné napätie a opakované stavy úzkosti, izolácia od priateľov, podráždenosť, nervozita, prípadne apatia a strata záujmov. Výrazné bývajú negatívne komentáre na seba a na svoje telo, spochybňovanie sa, pozorovanie a kontrolovanie svojho tela a výzoru a hlavne zahlcujúci strach z priberania a tučnoty. Pokiaľ si viaceré z týchto príznakov všimnete, je dôležité sa s dieťaťom úprimne o tom porozprávať. Tému oslovujeme citlivo a cez empatický záujem. Je vhodné vyhnúť sa výčitkám a nejakému hodnoteniu. Pomenujeme zmeny, ktoré sme sa na dieťati všimli, predovšetkým teda tie, ktoré sa týkajú správania a prežívania. Komunikujeme svoje obavy a záujem, byť tu pre neho a pomôcť mu. A vyjadrite, že bez ohľadu na to, čo sa deje, ako rodič ste tu pre neho a chcete mu pomôcť a podporiť ho. Pokiaľ takýto rozhovor prebehne opakovane, ale dieťa zareaguje s odporom, tak sa netreba báť vyhľadať odbornú pomoc aj priamo, či už vo forme psychológa, psychiatra alebo všeobecného lekára. Môžete nám tiež napísať alebo zavolať na naše linky pomoci, či už bezplatnú anonymnú telefonickú linku 0800 221 080, mailovú poradňu poradna@chudžiť.sk alebo chat cez stránku chudžiť.sk. No a v neposlednom rade, ak už aj liečba dieťaťa z poruch príjmu potravy prebieha, nezabúdajte v tom na seba. Pokiaľ ste vy ako rodič v poriadku, tak dokážete byť aj lepšou oporou svojmu dieťaťu.